Čaute, čaute, zdravím všetkých, ktorí pozerajú toto video. Je to moje úplne prvé video na YouTube a je to video o farbách na vlasy, konkrétne o týchto farbách. Je to farba, alebo sú to farby značky Schwarzkopf z rady Light Color XXL. Sú to farby semipermanentné, teda sú zmývateľné, vydržia zhruba 15 umytí. Ja som si tieto farby dávala minulý rok. Vidíte, že nemám žiadnu nejakú crazy farbu na vlasoch. Mám už ustálenú farbu, konečne. Ale mala som ich minulý rok, vyše pol roka na vlasoch. Sice mala som urobené len ombre, asi zhruba zo začiatku asi takýto kus vlasov a potom vlastne celá táto časť bola modrá. Mala som najskôr túto farbu, tyrkysovú. Neviem, ako je to vidno. Proste je to tyrkysová farba. Tá mi chytila na oranžové vlasy. Ja som ich mala také oranžovo-žlté, skôr oranžové a chytila mi do zelena. Čiže keď si dávate túto farbu a máte vlasy nie úplne blondiavé, tak vám chytí skôr do zelena. Nebolo to nič strašné, tie vlasy boli pekné. Nemôžem povedať nič zlé. Nebola to tyrkysová farba, síce, ale bola to farba taká do zelena. Boli fajn. Druhýkrát som si vlasy odfarbovala, boli už také skôr do žltá, žlto-oranžové. Dávala som si, myslím, že tiež túto farbu. Nebolo to znova to, čo by som si predstavovala. A po tretíkrát som si dala túto farbu, modrú. Čiže tam je vidno ten rozdiel. Je to vidno. Táto farba chytila fakt super. Ja som síce mala tie vlasy, mala som ich už odfarbené také skôr do oranžovo-žltá. Čiže na to už chytila naozaj dobre. Ono je to aj tuto vzadu ukázané, že tuto to vidíte, že nemusí to byť úplne takáto svetla. Tuto na tejto tyrkysovej to svetla naozaj musí byť, bohužiaľ. Ináč vám to chytí do zelena. Čiže táto farba bola úplne super, naozaj ako na obrázku, super modrá farba. Mala som vlastne vtedy svoje vyrastené, asi takto, a zvyšok som mala odfarbené a nafarbené na modro. Nevýhoda týchto farieb bola tá, že oni sa rýchlo zmývali. Keď si ich budete dávať, počítajte s tým, že každé 2 týždne alebo raz do mesiaca budú potrebovať určite obnoviť. Budete ich musieť znova nafarbiť. Není s tým strašná robota, nafarbí sa to ľahko, ale musíte používať rukavice, pozor na oblečenie, alebo tie farby, keď sa vám dostanú na nejaké oblečenie, alebo že s tým zašpiníte váňu, umývadlo, tak ako naozaj to nejde ľahko dole. Ide to ťažšie dole. S tým treba počítať. Takisto pri zmývaní ostávala voda modrá, s čím som sa dotkla tých mokrých vlasov, to bolo modré jednoducho. Každá svetlá farba s mokrými vlasmi bola modrá. Každá svetlá farba oblečenia. Takže na to pozor, rukavice jednoznačne používať. A každé 2 týždne, raz do mesiaca, určite. S tým treba počítať. Samozrejme, nemôžete ich dávať na vlasy tmavšie, ako je nejaká oranžová alebo žltá blond. Ak si myslíte, že vám to chytí na nejakú hnedu, tak na to zabudnite. Tá farba vlasov musí byť naozaj blond. Oranžová chytí, ale bude do zelena. Najlepšie je, keď máte žlto-oranžovú, tak úplne je to vtedy v poriadku. Ja som vyskúšala farby 4, myslím, že oni majú 5 odtienov. Ja som mala modrú, tyrkysovú, mám 2 krabičky, fialovú a ružovú ešte. Majú ešte červenú, ale tu som nechcela. Všetky farby boli ako super, top, nemôžem povedať nič zlé, okrem teda toho, že treba to obnovovať, treba to znova farbiť každé 2 týždne, možno raz do mesiaca. Ružová, to isté, fialová, super. Ak môžem odporučiť, zmiešať túto modrú, neviem, či sa teraz tiež volá takto Electric Blue 95 a s fialovú. Fialová bola 94. Mne tu ešte ostalo z nej 94. Čiže takto to vyzerá.
Ja som zmiešala tieto dve farby a to bolo najlepšie, čo mi držalo na vlasoch. Vydržalo to dokonca dlhšie ako samotná táto modrá a bol to taký zvláštny odtieň. Predstavte si zmiešanú takúto tmavšiu modrú s takou tmavšou fialovou, top, úplne najlepšie. Tie vlasy vyzerali skôr také do modrá samozrejme, ale tam bol ten odles, bolo to úplne úžasné. Farby naozaj odporúčam, vyskúšať treba. Ešte musím povedať, že ťažko sa ich budete zbavovať. Ak si zmyslíte, že dám si na jeden týždeň modrú farbu, alebo rúžovú, alebo tyrkysovú, alebo fialovú, to je jedno, tak nemyslíte si, že to vlastne len tak ľahko zmýjete z tých vlasov, lebo ono zostáva, oni keď sa aj zmývajú, tak tie vlasy vlastne zostávajú stále s takým tónom do zelená, viac do zelená, do modrá. Čiže predstavte si takéto blond vlasy a s úplne zelenou modrým nádychom nedáte to tak ľahko dole. Viem, že sa používajú na to znova odfarbovače, ale to tým tie vlasy odpálite úplne. Ja som to nepoužila, ja som tie vlasy jednoducho ostrihala. Ja som celú túto časť, ako som mala nafarbenú, jednoducho išla dole, ináč sa to nedalo. Šlo to postupne dole, ale zbavila som sa toho a momentálne to teda už neplánujem, ale môžem ich odporúčiť. Mimochodom, na internete nájdete širšiu škálu odtienov, značka Manic Panic alebo Directions. Tí majú oveľa viac tých farieb. Tam sú úplne také šialené farby, že zelená, kriklavá zelená, žltá, neviem aká ešte všelijaká. Schwarzkopf robí len 5 týchto farieb. Ak mám teda momentálne správnu informáciu, lebo ja som ich rok nekupovala. Viem, že ešte sa dajú kúpiť v drogerke, v DMke. Neviem, nemám momentálne informáciu, že by mali nejaký iný odtieň. Ani som to nepozerala. Ale treba skúsiť počítať s tým, že sa toho ľahko nezbavíte. Možno keď tak si vyskúšať len nejaký pramienok. Ja som tiež nemala celú hlavu nafarbenú, aj keď ma to lákalo. Takže tak. Dúfam, že som tým niekomu pomohla a keby ste aj mali niekto, že to vôbec pozeráte, nejaké otázky, tak sa ma kľudne pýtajte, lebo ja čo sa vlasov týka a domácich experimentov, vlasy si farbím 20 rokov a už čo to viem, nie som kadernička, čiže nejaké také rady, že budem sa teraz riadiť podľa nej. Dobre, nemusíte to úplne takto brať, lebo naozaj nie som kadernička, ale čo sa týka vlasov, tak mám za sebou úplne fakt 20 rokov farbenia, experimentov a za posledných 7 rokov, myslím, no tak ako to moje vlasy naozaj by vedeli rozprávať. Takže kľudne sa pýtajte, ak to niekto naozaj pozerá, kľudne píšte do komentárov alebo do správy, poradím, čo budem vedieť. Čaute.